Facci muore. Alle prime. Non si fermò. Mi pada mai, asi. To je fíči, že to tu skupilo, to prísť tam koľko. Ja by ja homosexuál, veľo fíči. No. Toto keď ukážeme, na komu neuverí, na piči. Neuverí tomu. To je debil, to je. Uvidí, za komu prídu fidli, ja. Ver tomu, že... Dušan, daj, he, dobre, no a více iba. Počkej, to ten teraz mojím na flanku, to je tým kolezom. To by toho na lavu. Bo to je demen. To je demen, ty kako, filmuj. Ten ma skrási, ukáž sa. Te dáme do skrytej kamery, kamarát. Hotový si, nevlázeš. Aj oni budú, ale hlavne si ty. To nikdy neuverí. Neuverí. Tá, ti poviem. To by nebylo. To je normálny človek. Filmuj ho, lebo toto ešte nerežíš. Petrolejme. Dobre, kogo to má. Pojď.